Ľudia sa tak pripravujú na život, že vlastne nemajú čas žiť. Ústa mladých ľudí chce ten život zvládnuť, lebo je o tom kopa literatúry a oni študujú, plánujú, furt sa cítia, že nie sú ešte pripravení. Potom sú ako diváci v divadle, vlastne ani nehrajú, oni sa na ten život iba na svoj vlastný život sa pozerajú a pripravujú. Ja by som teda tým ľuďom skôr poradil, že robiť krok do toho života, potom druhý krok. Samozrejme, tie kroky by mali byť spojené s tým vyhodnocovaním, že čo ten krok znamenal, prečo som ho urobil. Keď to bol blbý krok zlým smerom, tak sa vrátiť aj opačne. Podnikanie sa robí, podnikať sa nedá nejakými tabulkami, nejakými prezentáciami, že my máme ako keby obavu konať a nie za tie kroky zodpovednosť. A samozrejme je dobre teda pýtať sa vždycky, že či ideme správne a my sme vybavení, my ten kompas, to svedomie a tie pocity a všetko to máme v sebe. Potom je okolo nás kopa druhých ľudí, ktorí nám dávajú spätné väzby a my sa ich musíme naučiť nejako vnímať. Potom sú výsledky tej našej činnosti, ktoré takisto máme dneska s čím vyhodnocovať. Aj teda s tým vnútorným, aj s tým vonkajším. Takže nebáť sa ísť, nebáť sa žiť, nebáť sa kráčať.